Z krabičky si vyberieme 3 edukačné kartičky, napríklad s číslami 1, 2 a 3. Z každého čísla si vyťahneme 3 kartičky. Z týchto 9 kartičiek vytvoríme pred dieťaťom akoby tabuľku, štvorcovú sieť. Môžeme si ešte predtým pripraviť na podlahu alebo stôl pomocou papierovej pásky mriežku, v ktorej vytvoríme danú tabuľku. Tabuľku vytvoríme ukladaním edukačných kartičiek pri dodržaní pravidla, že edukačná kartička s číslom sa v každom stĺpci a v každom riadku môže objaviť iba raz. Dieťa je spočiatku iba pozorovateľom. Keď sa oboznámi s pravidlami a porozumie princípu postupnosti, môžeme nami vytvorenú tabuľku z kartičiek zrušiť. Úlohou dieťaťa je následne samostatne zostaviť tabuľku pri dodržaní pravidla, že sa v riadkoch a stĺpcoch neopakujú rovnaké kartičky s číslami. Neskôr môžeme edukačnú úlohu dieťaťu sťažiť vymedzením časového úseku, v ktorom má danú tabuľku zostaviť. Táto edukačná úloha rozvíja orientáciu v rovine a v štvorcovej sieti, logické myslenie a koncentráciu.